Tak ahojte všetci, moje meno je Kevin Gál, vítam vás všetkých tu na kanále Black Cat Fishing. Dnes budeme loviť na podvodný plavák a ja som si pre vás pripravil 5 tipov, ako správne loviť sumce na podvodný plavák. Tip číslo 1 je správny výber podvodného plaváku. Podvodné plaváky, na trhu ich je celá škála. Kedysi sa lovilo na podvodné plaváky 80, 100, 60 gramov, takéto silné a veľké. Tá doba týchto podvodných plavákov už je dávno preč. Samozrejme sú niekedy prípady, kedy je potrebné použiť aj takýto veľký podvodný plavák, ale pri love na živú rybku používame, alebo respektíve používam podvodné plaváky od 1,5 gramu do nejakých 10, maximálne 15 či 20 gramov. Drvivá väčšina je to od 1,5 do 10 gramov. Najosvedčenejšie farba červená, žltá. Nepýtajte sa ma, či sumec vidí, nevidí, proste mám to osvedčené, skúsené. Tento konkrétne môj najobľúbenejší, volám ho Stromček, červenej farby, 10 gramový uflot a je za mňa top. Určite tí, čo ma poznáte, sledujete, vidíte na nejakých videách, že častokrát je na konci, kedy zdolávam ozaj veľké ryby, takže toto je taký tip pre vás. A potom mám druhú kombináciu a to je kombinácia takú najosvedčenejšiu, takisto kombinácia 1,5 gramového a 3,5 gramového podvodného plaváku. Samozrejme, teraz sú tu aj novinky, sú to takéto hríbiky, takisto buď v čiernej alebo v červenej farbe, takisto osvedčené, mám na ne takisto nachytané sumce. To je k podvodným plavákom. Je to na skúsenostiach, kedy aký zvoliť. To znamená, že keď mám trošku slabší prúd, pomalšiu vodu tečúcu, tak používam tie menšie, tie 1,5 gramové v kombinácii s tými 3,5 gramovými. Jemne mi to len tú rybku tak podvihne a tá rybka prirodzene pracuje. Toto je vlastne spôsob, ako prelstíte najväčšie sumce. Žiadny silný, veľký podvodný plavák, ktorý tam bude robiť nejaké obrovské vibrácie. Tá živá rybka musí byť čo najviac prirodzená v tej vode a to je to gro, prečo je správny výber podvodného plaváka na prvom mieste v mojich typoch. Tip číslo 2, správny výber nástrahovej rybky. Veľmi dôležitý aspekt pri love sumca, správny výber nástrahovej rybky. Ako vidím, nástrahová rybka pracuje a to je presne to, čo potrebujeme. Rybka musí byť extrémne živá, v dobrej kondícii, to znamená, že správne prechovávanie a správna manipulácia, toto sú všetko detaily, ktoré robia vlastne ten jeden celok tomu. Nazval som to správny výber nástrahovej rybky, ale nástrahová rybka alfa, omega a gro, keď chceme byť úspešní pri love sumca na podvodný plavák. Dôležité je aj prechovávanie nástrahových rybiek, sieťka gumená, aby nezodral sa im slis, vydržali nám dlho, plutvy, aby nemali také roztrapkané, proste aby boli tip-top kondícií, čo môžete aj vidieť tu, keď sa na ne pozrieme. Teraz máme plotice veľké, takže v top kondícii je vidieť, že majú všetky šupinky, plutvy. Táto sieťka je absolútny ideál. Tretí tip je správny výber lovného miesta. Samozrejme, pri výbere lovného miesta sa najprv riadíme vždy zrakom. Pozerám, že nejaké stromy, či už trávy vo vode alebo podobne, a keď človek má nejakú tú prax, vidí vo vode, ako sa miesi prúd,
či sa tam robia nejaké víry, že tam bude nejaká hrana. Čiže prvé to pozerám zrakom, ďalej neposledná a najdôležitejšia vec pri love na podvodný plavák je sonár. Treba pozerať na sonár rôzne hrany, prekážky pod vodou, samozrejme tú rybu, ten podvodiak, ten nadväzec pokladám do vody, takže ja musím vedieť, čo mám na dne, kam tú rybku pokladám, aby sa mi prípadne do niečoho nezaplietla alebo podobne. Samozrejme, sumec, ryba miluje prekážky, hrany, toto vyhľadávam a vždy sa snažím loviť buď v blízkosti hrán alebo v blízkosti prekážok. A v neposlednom rade je tu štvrtý, číslo 4, tip, sú vonkajšie vplyvy. Vonkajšie vplyvy sú veľmi dôležité, takisto to znamená, čo sú to vonkajšie vplyvy? Vietor, dážď, teplota vody a podobne. Samozrejme, je to rybačka, tie podmienky, tie vonkajšie vplyvy my neovplyvníme nikdy, ale čo vieme ovplyvniť je to, že vieme sa prispôsobiť daným podmienkam. A toto je veľmi dôležité, ako byť úspešný. To znamená, dnes máme vietor. Čo to znamená? Večer rybky nebudú pri hladine, dnes by som lovil určite na podvodný plavák. Tak to je večer, keď je tichá hladina, rybky idú hore, sumce idú za nimi. Keď je vietor, skôr by som lovil na ten podvodný plavák. Prečo? Rybky sa budú držať nižšie, v strede stĺpci, prípadne pri dne a sumce budú jazdiť za nimi tam. To znamená, že vieme neovplyvniť vonkajšie vplyvy, ale vieme sa prispôsobiť. A to je veľmi dôležité. Tu mám klasiku, moju obľúbenú montáž, 3,5 gramový podvodiak, 1,5 gramový podvodiak, háčik, cat hooker, 3,0 a trojháčik, 2,0 od Blacketu. Tu mám potom kameň trhačkový, klasika, už idem napichnúť rybku a presunieme sa k typu číslo 5 a to je správne umiestnenie nástrahy. Máme tu typ číslo 5 a to je správne umiestnenie nástrahy. Samozrejme, správne umiestnenie nástrahy závisí aj od tých vonkajších vplyvov. To znamená sila prúdu, teplota vody a podobne. Správne umiestnené nástrahy znamená to, že asi kde ten sumec príde loviť, príde, kde bude žrať. Pretože nevždy tam, kde je sumec cez deň a leží, kde má nejaké stanovisko, aj aktívne príjma potravu. Z mojej skúsenosti to väčšinou je tak, že na tých miestach častokrát nepríjma potravu a chodí vyhľadávať, loviť na iné miesta. To znamená, že práca so sonárom, práca s vonkajšími vplyvmi a umiestnenie nástrahy. Veľmi dôležitá vec. Ideme na to. Ja našťastie už toto miesto mám ako tak zmapované, takže zhruba asi tuším, kde by to mohlo byť OK. Idem to položiť. Ideme na to. Nikdy ten kameň len tak nehodím do vody, ale pozerám si na sonáre vlastne, že asi kam som ho umiestnil. Teraz som ho umiestnil do nejakej 4-metrovej hĺbky, tesne na hranu. Sú tam nejaké ryby, určite tam je aj biela ryba, za ktorou by mohol sumec večer prísť. Dopomáham si takto druhým kameňom, keď ťahám na dlhšiu vzdialenosť. Druhý kameň umiestním do trošku plitšej vody, tak aby mi šnúra kopírovala maximálne dno.
Prejdem ešte k takému bonusovému typu, ktorý ovplyvňuje to, či nám môže prísť záber. Sú to vibrácie, či už zapričinené vetrom, prúdom alebo inými vonkajšími vplyvmi a takisto aj umiestnenie roľničky na prúte. Častokrát roľnička vibruje jemne, prenáša sa tá vibrácia do šnúry a ďalej aj do vody, čo môže ovplyvniť to, či nám súmet zaberie. Každopádne táto roľnička od Blacketu mi vyhovuje, viem si tam umiestniť aj chemické svetlo, umiestňujem ju do očka, ako keby do toho sedla, mierne ju zatočím, to znamená pri spätnom náraze, keď mi odtrhne trhačku, mi neodletí, nestrácam takto roľničky. Vždy, kedysi mi roľničky odlietávali, ale takto keď ju zatočím do toho očka, tak je všetko v poriadku. Takže to je taký bonusový tip. Na záver treba si dávať na vibrácie pozor. Tak prúty sú vo vode na svojich miestach a ten boat fishing alebo ten lov z lode má svoje čaro a hlavne na takej veľkej ploche, ako sme teraz, a je tu ozaj krásne a krásna atmosféra, plno vtákov a to vyzerá byť aj na dobrú noc. Robia sa aj nejaké mračná a aj tak tá scenéria, to krásne miesto, čo je tu, už nebudem hovoriť, že dúfam, že príde ryba alebo čo keď a už nech to dopadne, ako to dopadne dnes večer, ale je to paráda. Aký tam záber, chlapci. Záber na podvodiak. Uvidíme, čo z toho bude. Pekný. Chlapci, záber prišiel na podvodný plavák, 1,5 gramový podvodiak s 3,5 gramovým. Tak krásny bojovník, ťažký, s veľkým hrbom napredu a s takým chvostom asi ho nejaká loď mohla zobrať. Na ten chvost môžem ukázať. Má taký zlomený chvost a veľký hrb za hlavou. Je taký atypický tento sumec, lebo prednú čelusť má takú trochu do špicu. Má tam také tiež staré zranenie a takisto aj na chvoste má zlomený chvost, takže do budúcna určite túto rybu budeme môcť poznať a takéto ryby si zaslúžia v našich vodách aj druhú šancu, priatelia. Tak priatelia, čas ubehol ako voda, tak ako to na rybách býva. Je tu ráno, koniec tejto krátkej výpravy. Ja som strašne rád, že v noci prišla tá krásna ryba a že sme mali čo ukázať na kameru.
Nejdem to zdržovať, priatelia, ďakujem za zhliadnutie. Pre viac videí odoberajte tento kanál Black Cat Fishing a pri ďalšom videu niekedy na budúce. Čaute.